Béla čakal vraha vo svojej kancelárii. Bolo 4:30 po obede. Posledná polhodina stredajšieho stránkového dňa. Dobrý deň, pozdravil vrah, keď vstúpil cez pootvorené dvere. Vítajte, nech sa páči, ukázal Béla na stoličku pred jeho písacím stolom. Podarilo sa? Pokračoval so svojou obvyklou otázkou. Nie, mávol rukou vrah, občianskym menom Rinard Zámro. Môžem byť ľubovoľne sympatický. Uvidia mi v papieroch, že posledné povolanie väzeň, predposledné nájomný vrah. A je koniec. Sľúbia, že sa ohlásia. Ale nikdy, smútil Zámro. Radšej som si mal odsedieť 25. Bola škoda dohodnúť sa na 15 a súčasne na tom, že mám v papieroch čierne na bielom všetky hriechy svojej minulosti. No veru, súhlasil Béla. Je to nový druh trestu, ktorý je vraj účinnejší v prevýchove zločinca ako dlhšie trvajúca basa, skonštatoval v duchu. Dovi, príďte o 2 týždne. Držím palce, odprevadil na cestu. Dobrú cestu, nešťastného vraha. Béla sa na úrade práce stretol s mnohými druhmi nezamestnaných. Rinard Zámro bol zvláštny prípad. Zriedka kedy mali klienta trestaného za nájomné vraždy. Ak sa taký aj našiel, nikto nikdy z nich nebol predtým dlho nezamestnaný. Buď nemal v papieroch svoju minulosť a prácu našiel, alebo ak ju tam mal, tak so svojou temnou minulosťou sa verejne aj chválil. Pomáha to v hľadaní práce aj vrahovi. A podsvetie ho rýchle zamestnalo. Zámro nebol ani jeden, ani druhý prípad. Zatajiť svoju minulosť nemohol a dávať ju na vedomie verejnosti nechcel. To sa nepatrí. Béla si už balil svoju aktovku, keď do kancelárie vstúpil človečik v baloňáku. Dobrý deň, pomaly už aj dobrý večer, povedal a zastal pri stole Bélu. Môžem si sadnúť? Opýtal sa, ale zostal stáť. Pod pazuchami baloňáku mu presakoval pot. Šíril okolo seba vôňu, podobnú psiemu zápachu. Béla otvoril horný šuflík stola, ale nepomohlo to. Poznáte? Človečik v baloňáku strčil pod nos úradníka preukaz aj so psím zápachom. Vyšetrovateľ Xibídzo, policajné ústredie, pečiatka. Stálo na ňom. Čo by ste chceli? Bol u vás Rinard Zámro? Videl som ho tu. Bol či nebol? Položil sled metúcich otázok. Áno, práve odišiel, povedal Béla. Vyviedol niečo? Vypatrame. Prezradím, že obeť sme ešte nenašli. Poslal ma sem môj šéf. A niečo začal hľadať vo vrecku baloňáka, potom v druhom vrecku a aj vo vreckách nohavíc. Nenašiel, čo hľadal. Už pôjdem, povedal po prieskume svojich vreciek a otočil sa, aby odišiel. Otočka nahnali do nosných dierok úradníka ďalšiu dávku psej arómy. Stránkový deň sa skončil. Béla odišiel domov. Doma, predtým ako začal uvažovať nad nasledujúcim krokom rozohranej partie v korešpondenčnom šachu, pri šachovnici na malom stolíku pod stojacou lampou, otvoril si svoj notesík. Nalistoval si v ňom svoje poznámky o Rinardovi Zámro a pripísal k nim: možno vraždil. Potom mu napadlo ešte niečo. Vybral si znovu svoj notesík a za slovom vraždil dal namiesto výkričníka a otáznik. O 2 dní znovu na úrade práce. Bélu chytí, ako vždy, vášeň lovca lebiek. Akoby lovca, lebo do ľudských životov len nazrie a ulovené lebky nechá na pokoji. Čo prinesie deň? Kto dnes príde? Študoval zoznam objednaných. O 10:00 prišiel hudobný skladateľ. Nešťastník píše aj libretá. Na svojom poslednom pracovisku pre kmie pred rokmi sa tým tiež zaoberal. Vykopli ho, lebo v továrni na skrutky skladať hudbu a písať libretá sa nepatrí. Odkedy sa ho továreň vzdala, skladateľ sa rozhodol, že svoj zvyšný život venuje role po smrti uznaného génia. Na úrad práce ale chodil svedomito. Musel. 10 hodín. Umelec vstúpil do kancelárie. Presne ako úder na tympany. Dobrý deň! Dobrý deň! Čo nového, majstre? Opýtal sa Béla. Mám to, povedal skladateľ libretista. A kým sa posadil na stoličku pred stolom, Bélu mykol hlavou a šedivú hrivu poslal dozadu. O úspešných podnikateľoch sa píšu ódy, o nezamestnaných len štatistiky. Pokračoval. Neprávom!
Nezamestnaný pilier trhového hospodárstva si zaslúži viac. Operu. Veď nezamestnaní svoju operu majú, oponoval Béla. Žobrácku. Omyl. Tá patrí žobrákom. A oni aj pracujú. Uvedomeli nezamestnaní nikdy, polemizoval majster. OK, súhlasil Béla. Názov opery je Bez práce a Júlia. Mala by mať 3 dejstvá. V prestávkach medzi tretinami úpravu scény vykonáva Rolba, prepožičaná zimným štadiónom. Rozvášnene vysvetľoval skladateľ. Odvážna koncepcia, príliš odvážna, pomyslel si úradník. Začiatok opery je smutný. Pri zvukoch smútočného pochodu sa otvára opona. Scéna zariadená na spôsob kancelárie personálneho oddelenia. Hlavný hrdina, Jan Romeo, klačí pred šéfom personalistov, spievajúc prosíka, aby ho neprepustili. Šéf je neoblomný. Romeo prevezme prepúšťací dekrét. Potom, čo opustí kanceláriu, sa v sprievode bubnov mení na nezamestnaného. Baletky vyzbrojené vedrami a metlami zatancujú suitu upratovačiek. Zbor spieva ódu na smútok. Cez scénu prebicykluje nahý pán, nadýchol sa maestro. Bože môj, vyvrátil oči Béla. V druhom dejstve je už Ján doma. Vo svojej posteli spí sladký spánok čerstvo prepustených. Orchester ho nevyrušuje, nikto nespieva. Niekoľko minút počuť len pravidelné oddychovanie Jána, potom aj jeho disharmonické chrápanie. Kašlavých divákov vyvedú z hľadiska. Nebudú oponovať? Svoje lístky si kúpili na všetky 3/3? Poznamenal Béla. Nie. Vo vestibule dostanú kvapky a môžu sa vrátiť do hľadiska. Veď áno, pokračujte, prosím. Zariadenie v byte ubúda. Romeovci postupne predávajú svoj nábytok. Ján je väčšinou v posteli. Aj áriu nezamestnaných spieva v posteli. Po árii, počas obrovského potlesku divákov, Ján vyjde do scénickej kuchyne po pivo a vráti sa do postele. Sediac v posteli, s plechovkou piva, zaspieva prídavok, gestikuloval maestro, pripomínal dirigenta. Výklad opery, čo Béla z úcty a ľudskosti trpezlivo počúval, bol riadne dlhý. Na záver sa ešte dozvedel, že predstavenie sa blíži k svojmu vrcholu. Ján so svojou manželkou Júliou zaspieva duet o rodinnom rozpočte. Duet prechádza od pianissima, počiatočnej harmónie manželov, k mezzoforte hádkam a končí sa fortissimom vzájomného fackovania. Po pokuse o vraždu Ján udrie Júliu naberačkou po hlave, na scénu vojde nahý poštár. Doručí poslednú výzvu úradov zaplatiť za nájom. Tento úder dorazí aj Jána. Padá vedľa naberačkou omamenej Júlie a opera sa končí. No, čo na to poviete? Pýta sa maestro. Kolosálne. Dúfam, že ma pozvete na premiéru, povedal Béla a pozrel sa na hodinky. Dovidenia o 2 týždne. To bude asi skôr ako vaša premiéra. Do obedňajšej prestávky Béla ešte prijal niekoľko stránok. Vypočul ich, skúšal im pomôcť, rozdával rady. Nasledovala obedňajšia prestávka. Jedol z domu prinesený sendvič. Jedol a analyzoval možnosti ťahu v rozohranej partii korešpondenčného šachu na magnetickej šachovnici, ktorú si vybral z aktovky. Dojedol sendvič a už len analyzoval, keď sa ozvalo zaklopanie. Nech sa páči, povedal. Ešte sa neskončila obedňajšia prestávka. Kto vyrušuje? Kolega alebo kolegyňa? Pomyslel si. Bol to ten v baloňáku. Vyšetrovateľ XXU počas svojej novej návštevy pôsobil ešte zmetenejším dojmom. Neprehľadával si vrecká, ale hovoril o nich. Povedal, že minule v nich hľadal ceduľku s inštrukciami svojho šéfa. O tom, ako dostať vypočúvaného do slepej uličky v bludisku otázok a odpovedí. Ceduľku nenašiel. Pýtať sa svojho šéfa o rady v tej istej veci už nemôže. Prišiel kvôli závažnej okolnosti. Harry zmizol. Kto je Harry? Pýtal sa Béla. Anglický korunný princ? Hádal v duchu. Pátrací pes. Najlepší vyšetrovateľ policajného ústredia, odpovedal vyšetrovateľ XXU, ktorý vo svojom prepotenom baloňáku nebol ozdobou ústredia. Mal ešte silnejší psí odor ako prvý raz. Zápach a zmiznutie Harryho sú spojené niťou príčinnosti, svítalo Bélovi. Bol na správnej stope. Medzi psím zápachom a Harrym bola súvislosť.
Príčiny a dôsledky v oboch smeroch skryté až do blízkej budúcnosti. Aj medzi zámrom a vyšetrovateľom. Táto súvislosť je istá. XX ide po vrahovi, skonštatoval Béla v duchu. Z ďalšieho rozprávania vyšetrovateľa vysvetlo, že XX predpokladá súvislosť aj medzi zmiznutím Harryho a vrahom zámrom. Podľa neho, aj podľa jeho šéfa, je to najhorúcejšia stopa. Ak by bola stopa hoci aj vlažná, Harry aj tak vždy privede vyšetrovateľov k pôvodcovi stopy. Keďže v aktuálnom rébuse by mal Harry vystopovať seba samého, tak jeho pomoc je nepoužiteľná. Vysvetľoval XX a dával pozor, aby nezablúdil v zložitej sieti príčin a dôsledkov. Ako sa dostal zámrok Harrymu? Pred 16 rokmi, keď zámroa zavreli, Harry ešte nemohol byť na svete. Ak by bol, tak je psím Matuzálemom, zvažoval Béla. Mám to, skríkol víťaz oslávne. Za ten čas, odkedy je zámro na slobode, sa muselo niečo udiať. Čo ak sa Harry stretol s vrahom? Kde, kedy, ako a prečo? Rozmýšľal obratne a nahlas Béla v problematike, ktorá sa neriadi pravidlami korešpondenčných hier. Na otázku, kde, je odpoveď jednoduchá. U mňa doma, povedal XX. Vrahov sa nebojím, som členom klubu pomocníkov prepustených vrahov. Po prepustení zámroa som mu dal zadarmo do prenájmu jednu izbu vo svojom dome. Druhá izba je moja, v tretej a štvrtej mám 10 psov. Harry bol jeden z nich, moja výchova. Lebo som aj členom spolku trénerov pátracích psov, dodal pyšne XY. Aha, teda to kde, je jasné. Ale kedy a ako sa dostali zámro a Harry do užšieho kontaktu, je ťažko zistiteľné, zvažoval riešenia Béla. Je to tak, odpovede ale zo zámroa dostaneme, vyhrážal sa XY. Zámro je podľa mňa nevinný, vyjadril Béla dôveru vrahovi. Zmiznutie Harryho má určite banálny dôvod. Hoci by zámro v ňom prsty aj mal. Nejaká kladná motivácia. Z príčinných súvislostí medzi zámrom a Harrym najdôležitejšou je odpoveď na prečo. Viem o jednej odpovedi na prečo, povedal vyšetrovateľ a na baloňáku si zapol horný gombík. Ako by sa bránil chladu, ktorý po ňom práve prešiel pomysliac na to prečo. Preto, lebo pokračoval XY, už nedokončil, lebo otvorili sa dvere kancelárie. Do miestnosti sa pripotácal červenolíci muž v strednom veku. Bol to Zimány, bývalý fachman cvernovky. Nepostrehol, že v piatok po obede sa už nepatrí rušiť úradníkov. Nepostrehol ale ani to, že bol piatok. Zimány sa neistými krokmi, nie po najkratšej dráhe blížil k Bélovmu stólu. A dostal sa tam. Opierajúc sa o stôl sa usiloval sadnúť si do lona vyšetrovateľa. Ale XX predtým, než by Zimániovi vyšiel jeho zámer, vyskočil zo stoličky. Ešte prídem, povedal Bélovi a vybehol z kancelárie. Takto sprečo zostalo nedopovedané. Vzdychol Béla a pozrel sa na hodinky. Už mal 5 minút po obedňajšej prestávke. Dobrý deň, sadnite si, pán Zimány, povedal Béla, ako by tiež nevedel, že je piatok. Čo nového? Oslavovali ste? Lebo Zimánimu sa k červenej farbe tváre a nosa pridružil aj pach pálenky a nedostatočná rovnováha. Áno, oslavovali sme. My, bývalá robotnícka aristokracia. Mnohogeneračná dynastia pracujúcich. Predstavte si, budeme podnikať. Kam sme sa dostali? Vlastne naši mladí oslavovali. Nie my. Ja s manželkou sme mali kar, sťažoval sa Zimány. No vylejte si svoje srdce. Čo sa stalo? Vyzvedal Béla, jednak ako zamestnanec úradu práce, ale aj ako súcitiaci. Dobre viete, bývame 7 v sídliskovom byte. Naši prarodičia už bývali v ňom dávno. Patril železiarňam, prarodičia tiež. Železiarne sa prerobili na cvernovku. Vlastníctvo bytu prešlo na ňu, ako aj vlastníctvo našich, detka a babky. Ja som tiež hrdlačil v cvernovke, manželka v gumonke, vysvetľoval nie prvýkrát Zimány, podopierajúc si hlavu dlaňou, s lakťom na Belovom stole. Bývame teda 7 v byte, ktorý je už náš, odkedy likvidovali cvernovku a s ňou aj socializmus. Žiaľ, radšej keby byt nebol náš a bola by továreň. Vzdychal Zimány. Prejdite k veci, milý Zimány.
prihovoril sa Béla. Som v nej, vo veci, teda v našom byte, v ktorom bývam ja a moja manželka a naše dve dospelé deti, aj detko a babka, aj prababka, ktorá má 98 rokov. Ona, keďže ešte vie chodiť, varí, upratuje, žehlí a perie. Čo robiť? Ľudia dávnych dôb sú pracovití. Veď aj ja, len keby mi zmena systému tak nebola ublížila. Začkalo sa Zimáňovi. Chytal ho aj smét. Pokračoval. Prababičku by bolo priskoro dať do starobinca, ale má peknú izbičku a tu práve potrebujeme. Chceli by sme s ňou podnikať, teda ja a manželka ani nie. Deti chcú ju prenajať japonským turistom, tých by sa tam zmestilo viac, odhaľoval tromf rodinného podnikania Zimány. A predstavte si, minule v noci, keď detko a babka práve ryžovali ako noční vrátnici, tie naše snaživé korene, syn a dcéra nás zavolali, teda mňa a manželku, do izby prababičky. Prababička spala. Pravidelne oddychovala. Spála spánok činorodého človeka. Cez deň po veľkom praní ešte porilovala našu záhradku. Hovoril s úctou Zimány a vymenil si dlaň pod svojou podopretou hlavou. Ach, aká je zdravá, zašepkal syn. Môj Bože, tak ma teší, že je zdravá, pokračoval. Nevidieť na nej, že by mala takú vysokú cenu, pochybovačne na to dcéra. Karosériu má dosť rozbitú, ale súčiastky musí mať výborné, protirečil syn. Vrátili sme sa do kuchyne. Zober ceruzku a papier, povedal syn sestre. 2 ladviny, pečeň, pľúca a srdce. Po 20 000 za kus, to je 100 000 eur, vyhodila výslednú sumu dcéra. Bože na nebesiach, zhrozil sa v duchu Béla. Rozumiem. Vaši mladí chcú podnikať nielen v cestovnom ruchu, ale aj v zdravotníctve. Dobrý projekt. Pán Zimány, na vašom mieste by som si gratuloval, že mám životaschopných potomkov. Pokúšal sa Béla držať predpisov, podľa ktorých každý biznisplán klienta je chválihodný. Dobre, pokúšam sa tešiť. Aj pomáham v podnikaní, na druhý den ráno som prababičke zakázal fajčenie fajky a cigáriet. Zdravie predovšetkým. Chválil sa Zimány. Potom sme raňajkovali, prababička v tehelni, maľovala tam komín. Chce pomôcť rodine aj finančne. Raňajkovali sme, v tichosti, ja, manželka a deti, aj detko a babička. Z nočnej služby sú už späť. Pri káve mi dcéra posunula cedulku. Oco, čo by si povedal aj na detka a babičku? Ďalšia izba sa uvoľní, inkasujeme až 300 000. Máš pravdu, odpovedal som. Uzavrel Zimány a pri posledných slovách sa mu roztriasol hlas. Zvalil sa na stôl. Začal plakať. Prečo plačete, milý Zimány? Opýtal sa vľúdne Béla. Lebo od tej epizódy mám strach. Kedy budeme na rade my, ja a manželka? Zavzlikal. A zaspal. Po pár minútach ho Béla zobudil a poslal preč. A pokračoval v práci. Do konca úradných hodín sa už vyšetrovateľ v Baloňáku nevrátil. Ani po nich. Béla vyhľadal spis Rinarda Zámroa. Našiel v ňom adresu bydliska vraha. Pracovný čas Bélu sa skončil. Zbalil si svoje veci, zobral aktovku a vybral sa na poznačenú adresu. Aspoň sa tam poobzerá. V lepšom prípade sa aj porozpráva s vyšetrovateľom v Baloňáku. Alebo s vrahom, prípadne oboma. Autom tam bol raz 2. Starší prízemný dom je domovom vyšetrovateľa Xybo, aj 10 psov a pod nájmom Rinarda Zámroa. Béla autom prešiel popredom a zaparkoval vo vedľajšej ulici. Stmievalo sa. Vrátil sa pešo pred dom. Žalúzy okien boli stiahnutí. Preliesol plot a krytý krikmi úzkej trávnatej časti, oddelujúcej budovu od ulice, sa prikradol k jednému oknu. Medzi lamelami žalúzie prenikali úzke čiary svetla vychádzajúce z obydlia. Strčil svoj vreckový nožík medzi ne, aby rozšíril škáru a videl dnu. Videl veľkú izbu a vyšetrovateľa XIT. Plus, rýchle ich spočítal 9 psov. Nie 10, lebo Harry sa ešte nenašiel. Vyšetrovateľ v Baloňáku nebol v Baloňáku. Bol v modro-červenom oblečení. Na hrudi mal na svetlomodrom podklade veľké S. Že by Superman? K tomu nie je dosť vysoký ani fešák, skonštatoval Béla. Zakomplexovaný exhibicionista uzavrel dilemu.
s písmenom S na hrúdi mal v ruke bič. Bolo vidieť, ledva počuť, okná boli zvukotesné, že po zaplieskaní bičom 9 psov vytvorí formáciu 3x3. Na ďalšie plesnutie psi pochodujú, hore-dole po izbe. Prvý rad psov sa dostal k protilahlej stene, hufákom vzad a pochodovali späť. Neskôr na ďalšie plesnutie bičom cválali od steny ku stene. Potom to isté v behu. Naraz XY, prezlečený za S, plesnutím biča postavil psov do pozoru. Do stredu izby umiestnil konštrukciu. Podobal psiemu trenažéru. Na nej vo výške tak 0,5 metra je kolmo k dláške veľký kruh. Kruh natrel štetcom s tekutinou z malého kýblika. Zapaľovačom natretý kruh zapálil, ako levom cirkuse. Psi na okrúhly horiaci otvor stále v pozore zvedavo pozerali. Izba teda nie je len zvukotesná, ale aj ohňotesná, skonštatoval v duchu Béla, nakúkajúc cez škáru v žalúziách. Cítil sa ako pred rokmi v sexshope, keď s napätím, v hlave a vtedy aj v nohaviciach pozoroval erotickú show dámy cez draho zaplatenú škáru pre zvedavca. Cvičiteľ 3-krát zaplieskal bičom. Psi sa postavili do husacieho zástupu. Metúci mix zvieracích obrazov. Štvornohí odvážlivci jeden za druhým v rozbehu preskakovali cez horiaci kruh. Potom to isté z opačného konca. Jednotlivo, neskôr až v trojiciach. Plameňový výcvik trval pár minút, až kým kruh nevyhasol. Ďalšia úloha psieho výcviku sa začala tým, že S vyšiel z miestnosti. Psi vo formácii 3x3 pokojne čakali. Zbol mimo izbu určitý čas a Béla sa už začal báť, či dvojjediný cvičiteľ a vyšetrovateľ niečo predsa nespozoroval. Hrot nožíka v škáre žalúzie. A či sa už neobšmieta niekde vonku, v tme ako na krájanie okolo domu, sa znovu objavil v izbe. Naťahuje sa s kufrom. Otvorí ho. Vyberie z neho nahú figurínu, takú bežnú, aká cudne postáva vo výkladoch a trpezlivo čaká na aranžéra so šatstvom. Figurínu S postaví pred psov. Napíše na jej hruď Rinard Zámro. Pleskne bičom, na čo psi skočia na figurínu. Besne útočia. Hryzúju. Postupne ju zubami, systematicky a neorganizovane roztrhajú na malé kúsky. Zvyšiel z izby a o chvíľku sa vrátil v pôvodnej podobe vyšetrovateľa. V baloňáku rozdával z vedra surové mäso už upokojenej tlupe psov. XB si tiež zobral medzi zuby kus surového mäsa. Štvornožky sem tam sa aj vaľajúc, vrčiac, pritierajúc sa a kývajúc so svojím neviditeľným psím chvostom sa premiestňoval medzi psami dojedávajúcimi uchmatnuté kúsky mäsa. Na záver S, dovtedy mu jeden z miláčikov spomedzi zubov mäso ukradol, psov hravo hryskal a oni jeho tiež. Vodca tlupy a láska. Béla videl dosť. Mal obavy zaklopať a porozprávať sa s XY, jeho supermanovská podoba ho odrádzala. A zvláštna hra S na vodcu psej tlupy ešte viac. Opatrne preliezol teda naspäť na ulicu. Zašiel k svojmu autu. Sadol si do neho a vybral svoj mobil. Napísal vrahovi: Pán Zamro, stop, nechoďte domov, stop, mohli by ste prísť k úrazu, stop, úrad práce. Hoci stopy stoja peniaze, podľa Bélu štýl telegramov značne pridáva na vážnosti jeho SMS-iek. Bol piatok večer. Béla sa už nemohol do pondelka stretnúť s vrahom na úrade práce. Hoci kde inde áno, ale Zamro na SMS-ku neodpovedal. Bélu cez víkend zamestnávali hlavne korešpondenčné šachy. Myslel pritom aj na možné problémy svojho klienta s XY, so psom Harrym a ostatnými psami. Boh vie, kde je Zámro. Robil si v duchu starosti. V pondelok ráno, keď Béla prišiel do svojho úradu, pred jeho kanceláriou sedel na stoličke Zamro. Nebol sám. Vedľa jeho nôh na dláške na rozprestretých novinách ležal pes, už na pohľad múdry. Je to určite Harry, hoci kam si neľahne. Možno nosí noviny aj so sebou a vystrie si ich pod seba, keď si chce sadnúť či lahnúť. Možno ich aj číta, odhadoval Béla Harryho. So Zámrom sa vzájomne pozdravili. Pes si Bélu premeral, ale nič nepovedal. Len si navzájom hlavami kývli na pozdrav. Je to pán pes, zdržanlivý. Nech sa páči, poďte dnu, pozýval ich Béla do svojej kancelárie. Počkať,
Vyskočil pán z ďalšej stoličky na chodbe. Som objednaný na 8 a je presne 8, protestoval. Ten nový klient z akadémie, rozpamätal sa Béla. Ráno doma čítal o ňom vo svojom notesíku. Jasné, poďte dnu. Dúfam, vám nebude vadiť, ak aj tento pán s obsom pôjde s nami, podotkol Béla. Nechcel nechať na chodbe vraha a psa na pospas potenciálnej hrozbe vyšetrovateľa v baloňáku. Mne je to egál, povedal nový klient. Ja som zvyknutý na človeka, ako aj na zvieratá. V Bélovej kancelárii vrah si sadol na stoličku v kúte. Požičal si od Harryho polovicu novín. Začal ich čítať a čakať, kým nepríde na nich rad. Pes ležal na dláške, na rozprestretej zostávajúcej polovici novín, jedným okom driemajúc, druhým pozorujúc. Nech sa páči, vylejte si dušu. Povedal Béla klientovi, potom čo niekoľkými údajmi doplnil jeho záznamy. Tak, prosím vás pekne. Krátkych 20 rokov sa vyznamenávam vo vede. Ako vrátnik ústavu. Je to, ako viete, dôležitá pozícia vo vedeckej hierarchii. Je nižšia od akademika, ale od pokusných zvierat rozhodne vyššia. Tak to je isté. Počúval s profesionálnym záujmom Béla, ale počas počúvania rozmýšľal nad vrahom a psom. Pracoval som na ústave zvieracích zvykov, kde sa okrem výskumu vedie aj intenzívne prepúšťanie. Preto som tu. Rozumiete? Pokračoval klient. Áno, jasné, pokračujte. Prednedávnom z nášho ústavu prepustili aj doktora Vtákopiska. Je medzinárodne uznávaným odborníkom dlho utajovaného vzťahu kukučky a jej potomkov. Nepovedzte, ale áno. Po odchode doktora Vtákopiska vznikla v našom ústave panika. Už aj vedci dobrého mena dostanú po pisku, aj po Vtákopisku a pošlu ich kade ľahšie. Výskumníci boli zhrození. A pod hrozbou prepúšťania ešte usilovnejšie skúmali. Intenzita ich práce dostávala do zúfalstva pokusné zvieratá. Kobila Johnny si už nemohla ani prdnúť. Ak si uľavila, tak cvaklo automatické počítadlo, zaplo sa čerpadlo plynového analyzátora a Johnny dostal kocku cukru. Hoci mal chuť na hot dog. Zaujímavé. Bláznivé pracovisko. Spozornil Béla a viac sa sústredil na monológ bývalého vrátnika. Ako vrátnik som poznal dianie na ústave. Najodstrašujúcejším bol prípad doktora Kikiriki. Kikiriki v detstve, vystatoval sa s tým po celom ústave, položil kolosálnu otázku. Kupujú zajace veľkonočné vajíčka od sliepok alebo nie? Odpoveď nekupujú sa doktorovi Kikiriki podarilo nájsť až predvlani. V lani, po obhajobe veľkého doktorátu, budovanej na svojej slávnej nekupujú, veľký doktor Kikiriki šiel na stáž do Japonska. V krajine vychádzajúceho slnka zistil, že zajace majú krátky chvost a dlhé uši. Sú to zásadné zistenia. Vo vzájomnom prepojení tieto fakty nikdy ešte neboli publikované. Kikiriki si za svoju geniálnu syntézu zaslúži Nobelovku, dodal znalec vedy z vrátnice. A potom bam! Ďalšie prepúšťanie. Kikiriki sa ledva vrátil z Japonska a vykopli ho. V tom istom týždni aj mňa. Pracovali sme na hovno. Znelo pre nás oficiálne stanovisko, dokončil svoj tragický príbeh Belov nový klient. Veru, ani vedec, ani vrátnik nemôže tvoriť v atmosfére prepúšťania, spolucítil Béla. A čo robí teraz veľký doktor Kikiriki? Prezradil mi, že na veľkonočných ostrovoch sa pustí do chovu zajacov a sliepok. Píšil sa dôvernou informáciou prepustený vrátnik. Dobrý nápad. A vy sa do čoho pustíte? Pýtal sa Béla. Na budúci rok pôjdem do dôchodku, alebo dovtedy umriem hladom, skonštatoval smutne. Nenecháme vás umrieť hladom, povzbudil ho Béla. A chcel by som sa vás na niečo opýtať. Nespravili by ste mi jednu láskavosť? Akú? Týchto dvoch pánov tam v kúte, teda toho pána a toho psieho džentlmena by bolo treba na nejaký čas ukryť. Nenašlo by sa pre nich miesto niekde medzi zvermi vo vašom ústave? Vyšiel s farbou Béla, lebo mal obavy, že zjavne narušený vyšetrovateľ Superman, vodca tlupy psov, ohrozuje jeho chránencov čakajúcich v kúte. Dalo by sa to skúsiť, škrabal sa vo vlasoch nezamestnaný vrátnik. Niečo za niečo.
Keď sem nebudem musieť každé 2 týždne chodiť, tak môžem vycestovať za doktorom Kikiriki na Veľkonočné ostrovy a na čierno sa u neho zamestnať. Posielali by ste mi podporu v nezamestnanosti na účet. Ruku na to. Chcel Béla spečatiť dohodu s vrátnikom. Vetu nedokončil. Keď sa zdvihol zo svojho kresla, aby podal pravicu vrátnikovi, nad jeho ramenami zbadal niečo mimoriadne. Za oknom, v diaľke nad stromami malého parku pracovného úradu, zbadal krdel husí letiaci v tvare V. Uprostred leta krdel divých husí? Kým sa Béla dostal na koniec otázky, tá už stratila význam. Nie husy, ale so svojím sprievodom prilietal Superman. Superman na čele svojho sprievodu v tvare V bol už tak blízko, že sa mu dalo rozoznať črty tváre. Na svetlo modrej, svalmi nadúvajúcej sa hrudi, veľké červené S. Dopredu šikmo vystreté ramená ako krídla rozprestierali vo vzduchu jeho červený plášť. Sprievod Supermana tvorilo 9 malých drakov. Okno kancelárie Bélu bolo otvorené. Svištiac brzdiac priletel cez neho Superman. Pristál tak 2 metre od okna, pod jeho nohami sa roztápala a dymila podlahovina. Nepríjemný zápach sa šíril kanceláriou. Prekrížiac si ramená na hrudi, so skúmavým pohľadom si Superman premeriaval prítomných. Z jeho sprievodu dráčikov si 2 sadli na parapet, ostatné zostali vonku, obsadiac rôzne pozorovacie pozície okolo pracovného úradu. Supermanov dračí doprovod sa zmenil na čatu strážcov. Pár ich strážilo na vrchole stromov, iný na stĺpoch pouličných lámp. Z 2 na parapete sediacich dráčikov sa jeden pozeral von, druhý dohliadal na dianie v kancelárii. V zdanlivo krutých očiach dráčikov sa dali objaviť psie pohľady psích strážcov. A vy ste kto? Obrátil sa Superman na klienta vrátnika. Nezamestnaný vrátnik, odpovedal nezamestnaný vrátnik roztrasene. Superman nič nepovedal, len sa na neho prísne pozrel a ukázal na dvere. Keď sa vrátnik vytratil, Superman sa pustil do prejavu, ktorý bol odlišný od štýlu komunikácie vyšetrovateľa v baloňáku. Priatelia, teší ma, že sa ako Superman môžem s vami stretnúť. Tajil som pred vami svoju totožnosť, ale v záujme zemegule milovaného priestoru našich životov a hlavne kvôli Harrymu musím odhaliť svoje tajomstvo. Baloňák a vyšetrovateľ mi slúžili ako maska. Chcem vám povedať, že v ľubovoľnom okamihu sa môže stať na našej planéte niečo, čo potrebuje moju prítomnosť a pomoc. Je to moje poslanie. Môže byť niečo krajšie ako pomoc blížnemu vo vesmíre? Určite nie, vyhlásil Superman bez toho, aby sa okrem črt tváre v niečom podobal vyšetrovateľovi v baloňáku. Pôjdeš so mnou, mávol v smere Harryho Superman. Béla a Zámro sa ani nepohli. Harryho ochrana pred vyšetrovateľom v baloňáku nie je aktuálna. Už je z neho Superman, ich šance sú nulové. Harry sa z kúta kancelárie pomaly prikradol ku Supermanovi. Bolo na ňom vidno, že trochu nerád, ale slova o pomoci na zemeguli zabrali. Superman spopod svojho plášťa vytiahol také červeno-modré niečo, hodil to pred Harryho. Obleč si to, odchádzame, povedal psovi, ktorý zároveň bol, nezabudnime, aj najlepším pátracím psom policajného ústredia. Harry zubami šikovne rozprestrel červeno-modré čudo. Na dláške to vyzeralo ako telo červeno-modrého psa prejdené valcom. A zrazu to mal Harry na sebe, stal sa z neho superpes. Na jeho svalmi vyplnenej hrudi vynikalo veľké červené S. Superpes sa jedným skokom dostal na parapet. Počas skoku sa Dráčikova od seba vzdialili, aby mu uvoľnili priestor. Superpes sedí na parapete a skúma okolie úradu. Má zdvihnutý ňufák, svoj nosný radar, ktorým na stovky kilometrov zacíti nebezpečenstvo. Chvíľku to trvalo. Superpes zabrechal, odrazil sa od parapetu zadnými nohami, na členkoch mal ozdobné ostrohy a vyletel. Vonku, neďaleko okien úradu sa zastavil vo vzduchu. Chvíľu sa tam vznášal. Aj ostatné psi Dráčikovia sa vzniesli do vzduchu. Usporiadali sa do véčka. Vtedy Superpes odštartoval, odletel a zmizol v diaľke nad korunami stromov. 9 dráčikov zostávalo naďalej na mieste, vo vzduchu.
Superman sa otočil bez rozlúčky. Pristúpil k oknu. Dupol nohami a ramenami vpred vyletel z kancelárie. Hore, už v značnej výške, sa zaradil na čelo čakajúcej formácie psov dráčikov a už ich nebolo. Tak toto sa mi nepodarilo, smútil sklamaný vrah Zámro. Dozviem sa konečno to prečo? Pýtal sa Béla. Prečo zmizol Harry? A čo ste mali spoločné s jeho zmiznutím? Dôvodom bola láska. Psia láska. Harry sa zaľúbil do slečny Foxice, patriacej susedovi XY a ona do Harryho. Rozhodli sa začať spolu nový život. Pomáhal som im v úteku. Ak sa mne život nevydaril, tak nech sa vydarí aspoň im zvieratám. Rozumiem, povedal Béla. Ale prečo potrebuje Superman taký početný doprovod? Predtým sám poletoval po zemi. Dôvodom je technologický pokrok. Pokrok vojenskej techniky. Dračie psy nahradzujú moderné ochranné štíty proti raketám zem-vzduch. Draci odlákajú rakety a zničia ich plameňom z ich dračieho hrdla. A Superpes je lepší prieskumník ako tie najmodernejšie radarové zariadenia. Upozorní na každé nebezpečenstvo, vysvetľuje Zámro. Ozve sa klopanie. Do miestnosti vstúpi klient, ktorý bol práve na rade. Jeden smutný otec. Z diaľky to z neho kričalo. Sadnite si, prosím, povedal Béla. Nebude vás vyrušovať, ak aj tento pán bude s nami? Ukázal Béla na vraha, od ktorého sa ešte mienil pár vecí dozvedieť. Nechcel riskovať, že ak ho pošle čakať von, tak odíde. Nie vôbec, povedal smutný otec. Aspoň si aj on vypočuje môj smútok. Tu vidím, pozrel sa Béla do papierov smutného, že ste boli podnikateľom vo vzdelávaní. Len som to skúšal, neúspešne, ale môj syn v tom dobre pochodil. Hoci... Zasekol sa a skoro sa rozplakal. A pokračoval. Moje podnikanie sa začalo tým, že som v novinách objavil inzerát. Hľadám 140 cm vysokého 35-kilového učiteľa slovenčiny. Heslo Rio de Janeiro. Výborná ponuka. Keďže napriek svojej maďarskej národnosti dobre lámem aj slovenčinu, inzerát bol šitý na mňa skoro ako na mieru. Len tak schudnúť 70 kýl. To by šlo, myslel som si. Ale kvôli požadovanej výške si nechať odrezať nohy? Tak to nie. Kvôli výučbe slovenčiny sa nechať zmrzačiť? To sa neoplatí, poznamenal Béla. Vrah v rohu kancelárie súhlasne prikývol. Zoli, povedal som svojmu 120 cm, 30-kilovému synovi Tretiakovi. Kúpime ti topánky s vysokými podpätkami a smer Rio de Janeiro. O 2 týždne neskôr sme sa už plavili. Cez deň, kvôli zľave na prepravnom, sme so ženou varili a piekli v lodnej kuchyni, večer sme zdokonaľovali Zoliho v slovenčine. V noci, keďže nepokojne spím, som vypomáhal lodnej skrutke. A konečne Rio, samba, rumba, závidím, povedal Béla. Vrah z kúta súhlasne prikyvoval. Taxíkom sme sa dostali na adresu Jose Tátra Lipocký, Copacabana ulica, číslo 13. Zazvonili sme. Mister Tátra Lipocký nás vítal vo svojej polovníckej sále so srdečným Hello, som potomkom slovenského emigranta, pokračoval po slovensky. Sedel v kresle, na stenách okolo viseli podobizne jeho predkov. Naša rodina pochádza z vysťahovaleckej vlny z roku 1735. Sme bohatí, ale niektorým z nás chýba ten najväčší poklad. The Slovakian Sandwich. Chcem povedať language, teda jazyk, opravil sa mister. Potom mávol a černošský sluha odmeral výšku a váhu Zoliho. Vyhovuje, skonštatoval mister. A kde je žiak? Pýtal som sa. Za dverami, ukázal Tátra Lipocký na masívne bukové dvere na boku polovníckej sály. Nezľaknite sa, upozorňoval nás. Za dverami nás vítal studený, unudený pohľad obrovského hada. Bol čierny, ležal stočený do špirály, naraz na niekoľkých manželských posteliach. Náš žiak? Pýtali sme sa. Nie on, ale ten, ktorý je v ňom. Môj syn Bonifác. Pred 7 rokmi ho zhltol, ešte ako škôlkára. Nepoviem, má sa dobre. Na Vianoce nám poslal aj pohľadnicu. Žiaľ, po slovensky ešte nevie. Môj Bože! Vykríkli dvojhlasne Béla a vrah. Smutný otec pokračoval. A my ako môžeme pomôcť? Spýtali sme sa.
Nechápete ako? Čudoval sa tátrali počky. Had ale rozumel. Zhltol Zoliho. Odvtedy je spolu s Bonifácom. Učí ho po slovensky. Rozplakal sa už veľmi smutný otec. Potom sa usmial. Zmieril som sa s tým. Zoli má aspoň robotu. A nie je tam potrebný aj matikár? Zaujímal sa vrah Zámro. Som doma v matike. Naučil som sa ju prerátavaním počtu svojich obetí a ich cenností. Chváli sa. Neviem, treba sa informovať. Poinformovali sa. A Zámro napriek svojej váhe a výške vyhovel. Hlavne preto, lebo had v Riu medzičasom dospel. Cesta napraveného vraha Doria bol problém. Veľký problém. Podal mu však pomocnú ruku chrbát Supermana.